Svoj hlas môžeš odovzdať politickej strane už túto sobotu, no nezabudni, že ak chceš voliť mimo svojho trvalého bydliska, no na Slovensku, tak o to môžeš požiadať do 29. septembra. A poď sa s nami ešte pozrieť na to, čo vedia Slováci o politike. Tentoraz sme trošku pritvrdili. Čo je to volebné moratórium? Že nemôžu strany sa propagovať. Koľko percent musí získať politická strana, aby sa dostala do parlamentu? Okolo 5 asi. Tak nejak. Koľko kandidátov môžeš zakružkovať pri jednej politickej strane? 5. A trošičku menej? 3. Vyššie? 4. Super. No. Dobre, zvládla si to. Vieš, kedy sú voľby? Nie. A chystáš sa voliť? Nie. Nechystáš sa voliť? Nie. Takže nevieš ani, čo je to volebné moratórium, predpokladám. Nie. Prečo sa nechystáš voliť? Nemám o to nejaký záujem. O čo sa odvíjajú platy politikov? Alebo čoho sú trojnásobok? Trošku ti pomôžem. Čoho sú trojnásobok? Plat politika, čo je trojnásobok? Bežného občana. No, skoro dobre, nevadí, minimálnej mzdy. Viete, čo je to volebné moratórium? 2 dní nemôže byť reklama o politike. Dúfam, že Fico nevyhrá, lebo akože toto nepotrebujeme už tu. Takže plánujete ísť voliť? No určite, určite PSK musia vyhrať, ale keby sami vládli, lebo tam nikto nie je normálny. O čo si myslíš, že sa odvíja plat politikov v parlamente? Od nejakého toho národného hospodárstva, jak ten štát hospodarí. Koľka tých musíte zakružkovať kandidátov na jednej politickej strane? 4. Koľko percent musí získať politická strana, aby sa dostala do parlamentu? No viac ako polovicu. Čiže koľko percent? Takže aspoň 51. Aj, zlá odpoveď, 5% si niečo hovorí? Ja, takto, áno. Tak zaujímavé, že koľko kandidátov môžeš zakružkovať pri jednej politickej strane? 4. Super! Cez víkend budeme prinášať exkluzívny obsah o voľbách, tak nás nezabudni sledovať. Tvoj Start It Up.